zas je tu večer a k noci sa chýli a za nami je ďalší deň. Zamkli sme vchod do bytu, stlmili svetlo a zapli rádio. Práve včas idem vám predstaviť svojich ďalších spolubývajúcich. Okrem tvorov živých, pohyblivých, aktívnych, činorodých považujem za svojich spolubývajúcich aj tých ostatných. Nie sú síce na mojej adrese prihlásení, byt opúšťajú len v mojom sprievode, ale nie sú nesvojprávni. Ani za neživých ich nepokladám. Sú to ideálni spolubývajúci. Nevyrušujú, nerobia neporiadok, nezvoní im mobil, jesť nepýtajú, ba ešte aj nocujú postojačky natlačení jeden vedľa druhého, ba niekde aj jeden na druhom a nesťažujú sa. Naopak sú to všetko skvelí spoločníci. Stačí s kýmkoľvek z nich stráviť pár chvíľ a je jasné, že to nebol zabitý čas. Kedysi som ich brával aj do postele. Samozrejme, každému už isto svitlo, že hovorím o obyvateľoch mojej knižnice. Knihy však naozaj do postele nepatria. Vraj to nie je zdravé na oči a neviem na čo ešte. U mňa je to nezdravé na celú hlavu. Ja totiž, keď už raz zaľahnem, tak spím a potom ma ráno hnevá, že som sa nedostal ani cez prvý odsek. A tie nepohodlné polohy na jednom boku, potom zase na druhom, lebo viete, tá spodná ruka to dlho nevydrží, ani na bruchu to nie je bohviaká idylka. A tak som to raz vyskúšal aj normálne na chrbte. Hore značky s knihou v rukách vstýčených rovno nad sebou. Zobudenie bolo šokujúce. Keď totiž človek zaspí, ruky povolia. Nože gravitácia zapríčiní, čo vám budem vysvetľovať, dosť na tom, že to nebola práve najútlejšia knižka, preto radím, ak už do postele, tak len s ľahšou literatúrou. Spolubývajúcou, ktorú vám idem predstaviť dnes, je literatúra ohromne vďačná. Zavinil to jej pôvodca, spisovateľ presnejšie označovaný ako aforista. Aforizmy, v menšej miere epigramy a vôbec poézia sú totiž doménou poľského satirika Stanislava Jiřího Leca. Ja na moju dušu viem povedať mená viacerých spisovateľov, ale keď sa povie aforizmus, tak bez rozmýšľania poviem len Janovic alebo Lec. To sú totiž špecialisti, legendy, majstri. Isté, že známejší je Jiří Lec, keďže na svet prišiel už v roku 1909. Tomáš až o pár týždňov neskôr. Lenže tým pádom sa stalo, že Lec tu už 40 rokov nie je. Sú tu len jeho knižky. Vari najznámejšia z nich je zbierka básničiek, epigramov a aforizmov s názvom Neučesané myšlienky. To, čo dnes ponúknem, budú len epigramy a najmä aforizmy. Chcem totiž predložiť len to najlepšie a nemôžem sa ako si zbaviť dojmu, že Lecové verše bez jeho obvyklej, rýchlej, prekvapujúcej a neobyčajne vtipnej, často až mrazivej poenty by mohli byť možno aj relatívnym sklamaním. Začneme teda tým, čo len málo kto vedel lepšie. Aforizmami. Anonym je prípustný len vtedy, keď písateľ je naozaj nikto. Až keď sa vyčerpajú všetky slová, človek s človekom sa začne rozprávať. Neverte srdcu, chce vašu krv. Tí, čo ho prenasledovali, sa chvália. Kráčali sme v jeho šľapajach. Omyl sa stáva omylom, keď sa rodí ako pravda. Keď rúcate pomníky, neničte ich podstavce. Vždy sa môžu zísť. Všetko je v rukách človeka. Preto si ich treba často umývať. Blato niekedy vytvára dojem hĺbky. Len prstom mu pohrozím, povedal s prstom na kohútiku. Nie je ľahké žiť aj po smrti. Často na to treba obetovať celý život.
V pekle je čert kladným hrdinom. Každý vek má svoj stredovek. Nejeden smrad, čo bojuje s ventilátorom, sa považuje za Dona Kichota. To, že zomrel, ešte nie je dôkazom, že žil. Všetci bohovia boli nesmrteľní. Kto je bez viny, nech prvý hodí kameňom. Lenže potom už nebude bez viny. Čím menší občania, tým väčšie sa zdá byť impérium. Keď klebety zostarnú, stanú sa mýtmi. Aj prázdna zalepená obálka skrýva tajomstvo. Žiť je veľmi nezdravé. Kto žije, ten umiera. Mnohí odborníci i laici sa už pasovali s myšlienkou, či možno za väčšieho majstra považovať autora štvorzväzkového románu a či je skôr väčšie umenie vyjadriť myšlienku jedinou vetou. Nie, tak toto riešiť nebudeme. Nebolo by v literatúre také množstvo žánrov a druhov, keby len jeden z nich bol zaujímavý, keby len jediný zosobňoval dokonalosť. A práve táto pestrosť a mnohorakosť plodov ľudského ducha je nádherná. Je však pravda, že aforisti sú asi viac citovanejší. No pochopiteľne je ľahšie zapamätať si, hoci často nepresne, jednu vetu ako celú kapitolu či kompletný epos. Kto z nás sa ešte nestretol s citátmi, výpiskami, múdrymi vetami pod sklom na pracovnom stole či na rozličných nástenkách, výveskách. Neraz sú to, pravda, šteklivé vulgarizmy, často aj hlúpučké ľudové rímovačky. No ak sa zjaví aj naozajstná perla, tak je to najčastejšie citovanie známeho aforistu. Aj priemerne vnímavého čitateľa či poslucháča upúta majstrovská skratka, presné, stručné pomenovanie, ktorému nechýba ostrý dôvtip, presný zmysel pre mieru a prekvapujúce vypoentovanie. Lecové lapidárne aforizmy plné irónie i sarkazmu, majstrovských kalambúrov, to je slovných hier, boli často zamerané na myšlienkové falzifikáty, jazykové frázy, prázdne floskuly a banality, neúctou k jazyku uspávajúce myseľ človeka a vôbec obľúbené neduhy, ktorými spoločnosť oplývala v každej dobe. Väčšina aforizmov sa zakladá na kontraste, ktorý odkrýva duchaplnosť ich autora, a Lec bol majstrom kontrastu, aj paradoxu. Ťažil samozrejme z diania v povojnovom Poľsku, nemožno však povedať, že by jeho myšlienky boli už cudzie súčasníkovi. Vychutnajme si tú nadčasovosť. Zmocnil sa vedy, ale neoplodnil ju. Je pozoruhodné, ako ťažko vyvolať ozvenu práve v prázdnych hlavách. Puritáni by mali nosiť 2 figové listy na očiach. Skutočnosť možno zmeniť. Fikciu treba opätovne vymýšľať. Ísť po celý život za cieľom možno len vtedy, keď sa cieľ stále vzdialuje. Kto prvý porozumel vtipu, má ešte dosť času sa tváriť, že ho nepochopil. Je tu dusno. Otvorte obloky, aby to pocítili aj tí na dvore. Koľko slávikov musí zhltnúť dravec, aby začal spievať? Pri každom poslednom výkriku literatúry zvyčajne očakávam jej posledný vzdych. Medzi slepými aj jednooký slepne. Keď zaľudníme púšte, zmiznú oázy. Keď ti voda siaha po ústa, netráp sa, že nie je pitná. Čert nespí s hocikým. Obcovanie s trpaslíkmi deformuje chrbticu. Nikdy ťa neopustí len naozajstný nepriateľ. Svet nikdy neodpustí tým, čo nič nezavinili. Najlepšie vedia podrážať nohy trpaslíci. Je to ich zóna. Hlavu hore, povedal Kat, uťahujúc slučku.
A zda celkom prvý aforizmus, ktorý som si kedysi dávno zapamätal, bolo tiež dielo Stanislava Jeržiho Leca. Vetička, ktorú som v dnes citovanej knižke nenašiel. Kto predbehne svoju dobu, obvykle musí na ňu počkať na nepríliš príjemných miestach. Sentencia ako vystrihnutá z autorovho životopisu. Po vojne tiež zažil, čo znamená ocitnúť sa na indexe. Svet však nie je len čierno-biely a nedaní takého kladného hrdinu, ktorý by v tých ďalších životoch nechcel dačo urobiť inak. V období medzi svetovými vojnami patril Stanislav Jerzy Lec medzi presvedčených ľavičiarov. Našli by sa ešte aj jeho oslavné verše o Stalinovi z roku 1939, mimochodom úplne prvá poľská báseň na takúto tému, a iná propagandistická poézia. Hrdo sa hlásil k socialistickému realizmu. Neučesané myšlienky však obsahujú aj Lecové práce z tohto obdobia. Nemyslím si, že sú nehodnotné. Čo poviete na tieto dva epigramy? Pochádzajú z roku 1936. Pred udelením Nobelovej ceny mieru. Počkajte s ňou pokojne, na víťaza vo vojne. Záľuba plagiátora. V knižnici som doma. Často chodím sem čítať svoje verše, kým ich napíšem. Epigram tu bol už v staroveku, hoci vtedy ešte často plnil aj funkciu epitafu, náhrobného nápisu. Až začias vzniku rímskej poézie sa vyvinul do dnešnej formy a stal sa vhodnou pôdou pre satíru. Pardon, no to viete, učiteľ sa vo mne nezaprie. Viem to, no tak nepoviem to, no. Teraz sa však radšej presuňme od teórie k praktickému cvičeniu. Bez nároku na odmenu, báni, pochvalu nežiadam. Vysvetlím, ako vytvoriť epigram ľahko a rýchlo. Ctení poslucháci to isto všimne. Prvá polovica epigramu je vlastne oboznámenie sa s témou, so situáciou. Vzbudzujeme čitateľovú či poslucháčovú pozornosť. No a v polovici druhej náhle predkladáme vtipné riešenie. Ostáva už potom len do oboch polovíc dosadiť nejaké tie slovíčka, písmenka, skrátka myšlienku a Stanislav Jerzy Lec má nasledovníkov. Analyzujte spolu so mnou a rozhodnite sa dvojveršie či štvorveršie. Tu sú dva príklady. Satírov šľahadých. A na čo? Večne ťažká téma. Jak fliaskať papuľu, čo ani tváre nemá? O srdci. Zlomok vety čujem, keď som vošiel do hory. Skvelé srdce mal ten človek, hodné pochvaly. Zodvihol som hlavu, kto tak pekne hovorí? A to dvaja ľudožrúti besedovali. To boli dve prácičky Stanislava Jerzyho Leca z roku 1949. Ako vidno, témou epigramu nemusí byť vždy len satíra s ostrým politickým šrapnelom. To by sme autora veľmi podcenili. Ale je pravda, epigram, podobne ako aforizmus, má väčšinou satirické vyznenie. Pranier spoločenských mravov, ale aj rýpadlo do politických praktík. No, prosím, zopár dokumentov. O čistote. Lumpi, čo chcú svojou čistou minulosťou kryť sa, zabudli, že pannou bola každá pobehlica. O cieľoch. Nemrač sa na mňa počestne, anielik môj zlatý. Môj cieľ je taký priehľadný, ako tvoje šaty. Výstraha. Neopováž sa vravieť bandita, keď je už ruka z krvi umytá. Spomienka. Z dávnych čias pamätám si mnoho milých tvári. Už nežijú. Už sa z nich stali hodnostári. Novielka. S milencom leží v posteli,
Vchádza muž, oboch zastrelí. No nezbaví sa bôľu. Ďalej si ležia spolu. Talent. Talent sa rozmanito k ľuďom prikláňa. Niektorí píšu verše, iní udania. Ak niekto v oboch smeroch nadaným sa stane, udania píše pekne zveršované. Trúfol by si niekto povedať, že čosi z toho, čo sme počuli, je už neaktuálne, kdeže všetky krátke formy Stanislava Jerzyho Leca sú vďaka jeho jasnozrivosti nadčasové, a priam súčasné. Mám dokonca silný dojem, že súčasník s našim súčasným zblbnutým jazykom by vyhlásil, že sú in. Dôkazom by mohol byť Lecov epigram, ktorý by už dnes obstál, hádam, aj v kontexte akčného filmu jemne strihnutého mládeži prístupnou erotikou. Casanova. Ako sochár nahú sochu Casanovu zhotoví? List Vavrínu bude mať, kde iní majú figový. Pesnička má názov Zlodejská. No, ono to nie je boh vie čo, ale každý z nás má nejaký ten názov. Dosť však intelektuálneho humoru prejdime k tvrdým slovám do vlastných radov. Raz, dva, tri. Prečo by som neokradol pána Beethovena, keď ma okrádajú v našom obchode? Prečo by som neokradol pána Beethovena, samozrejme po vzájomnej dohode? Nebodaj sa predavačka aspoň začervená, keď vám predá tovar, čo má podváhu. No tak prečo by som neokradol pána Beethovena? Ide iba o to nabrať odvahu. Či sú noty horšie ako údené? Každý kradne to, čo mu je súdené. Či sú noty horšie ako kapusta? Do klasiky zozadu, do klasiky zozadu, do klasiky zozadu ma nepustia. No, je toto nejaké zlodejstvo. Vlastná Eliška by to nespoznala, tak je to vylepšené. No pardon, ešte som si požičal aj finále. Aha. Potiahnuť pár akordov, to ešte neznamená, že na mojich kolegov už nezvýši. Prečo by som neokradol pána Beethovena? Neviem prečo, ale je mi najbližší. Či sú noty horšie ako údené? Každý kradne to, čo mu je súdené. Či sú noty horšie ako kapusta? Do klasiky zozadu ma nepustia. Či sú noty horšie ako údené? Každý kradne to, čo mu je súdené. Či sú noty horšie ako kapusta? Do klasiky zozadu, do klasiky zozadu, do klasiky zozadu ma nepustia. Takže vážení, s muzikou vždy čestne, priamo, otvorene. Áno, totiž do klasiky zozadu vás fakt nepustia. Alebo že by už aj tam? Hudobný redaktor Miro Nemec nezaradil práve odznetý popevok Na môj nátlak. Nie, no naozaj vôbec totiž nebol dôležitý interpret. Kvôli autorovi textu to bolo vhodné. A ním je Tomáš Janovic, dnes už spomínaný, renomovaný, šikovný a múdry a napriek tomu mnou i kolektívom obľúbený. A navyše v tejto chvíli duchom i telom prítomný. Vítaj Tomáš, servus. Servus. No to už možno málo kto dnes vie, ale servus to je pozdrav toho najhlbšieho seba poníženia. Servus v starom Ríme znamenalo otrok. No a tebe však táto poklona, myslím si, právom patrí aj v novoveku a varí najmä vďaka tvojej tvorbe, tvojim aforizmom, epigramom predovšetkým, o ktorých je tu dnes reč. Ako s textárom sa však už s tebou nestretávame, obávam sa. Mýlim sa? Nie, nemýli sa, ako vždy máš pravdu. No nie, ja neviem, superstárča neoslovili? Neoslovili ma z jednoduchého dôvodu, som už super starý. Bazlíková a tvoja Zlodejská sa zrodila pred 4 storočím, predstav si, a bola víťaznou pesničkou v súťaži o skladbu pre silvestrovský program. Satirická pieseň, to existuje vôbec ešte? Satirická pieseň, som rád, že sa ma na to práve ty pýtaš, existovala za tvojich
televíznych čias a tvojich až teraz rových čias. Tak to, no áno, také dačo bolo, to si ešte spomínam matne, ale že by to dnes len tak z rozhlasu na poludne odznelo, nemyslím moje nejaké, zbytočné o tom hovorí, ale vôbec, že by to bol žáner všeobecne pertraktovanie, asi sotva. Nie. Stanislav Jeržilec je dnes autorom, ktorého tu dnes uctievame. Iste pozná, stretli ste sa niekedy ako kolegovia napríklad? Stretli sme sa sprostredkovane, teda ja som sa s ním stretol pred vyše polstoročím. Chodieval som vtedy, to boli, však sa iste pamätáš, to boli suché časy na dobrý humor. Vládla a polopatistická komunálna satíra. A niekto mi poradil, aby som si zašiel do Poľského kultúrneho strediska na námestí SNP. Tam som sa stretol prvýkrát s pánom Lecom. Vystrihoval som si jeho nečesané myšlienky a očarili ma samozrejme svojou stručnosťou, ale aj tým, že nepoučali. Ako hovorieval náš nebohý veľký priateľ a veľký vzor Julo Satinský tým svojim dialektom. Umenie je preto také mocné, lebo nepouča, neusmernuje, len tak jemne pinkne. No a tento Lec takto pinkal a ešte mal jednu obrovskú prednosť. On nebol polopatistický, ale používal metaforu, čo je v humore na nezaplatenie. No a v literatúre vôbec. Tak áno. Skúsiš pinknúť nejakého, že výnimočne nebudeš svoje hovoriť? Áno. Keď trpazlíci chcú rásť, potrebujú cudzie kosti. Podávam vám trpké pilulky v sladkej poleve. Pilulky sú neškodné, jed je v tom sladkom. Tomáš, nech ti to naďalej takto myslí a píše, v tomto si môj vzor. Mám taký dojem, že už nedosiahnutelný, ale napriek tomu som rád, že ťa tu mám a že ťa tu máme. Ďakujem pekne, a keď už hovoríš o myslení, naposledy by som zacitoval ešte jeden Lecov aforizmus. Nie byť, ale myslieť. Mnohí ľudia pokladajú aforizmus za tzv. Príslovie intelektuálov, ba radia ho dokonca k malým epickým formám. Je to samozrejme vec názoru, individuálneho posúdenia a tiež aj širšieho kontextu, v ktorom sa aforizmus neraz vyskytuje. Vznikne totiž neraz aj spontánne a býva často aj jednou z mnohých súčastí poviedky, či treba z románovej tvorby. Nemusí sa predkladať čitateľovi v takej čistej extrahovanej forme, ako to robíme práve dnes. Treba povedať, že práve aforizmus je znakom výnimočného intelektu a preto sa s ním možno stretnúť u autorov s vysokým stupňom vzdelania. Stanislav Jeržilec bol právnikom. Pochádzal z rodiny baróna Benona de Tušleca a Adely z domu Safrin. Po matke mal židovské korene, čo bolo za vojny v rokoch 1941 až 1943 dostatočným dôvodom na jeho väznenie v rodnom Ľvove i v Tarnopolskom koncentráku. Po vydarenom úteku pôsobil v partizánskom oddieli a v armáde to dotiahol až na hodnosť majora. Po vojne pôsobil ako tlačový atašé vo Viedni a roku 1950 emigroval do Izraela na 2 roky, aby potom až do roku 1956 bol pod prísnym cenzúrnym dohľadom ako osoba v Poľsku nie príliš žiadúca. Ani v rokoch ďalších to nemal jednoduché a predsa svetlo toho pochmúrneho i toho dnešného, hádam už o bylku lepšieho sveta, uzreli myšlienky, ktoré z dnešného výberu pokladám za najvydarenejšie a preto aj asi všeobecne najznámejšie. Určite ste ich už kdesi začuli alebo čítali a možno ste dodnes nevedeli, že ich autorom je Stanislav Jeržilec. Inak vonia seno koňom, inak milencom. Nie každá sivá hmota má niečo spoločné s mozgom. Plagiátori majú pokojný spánok. Múza je žena. Málo kedy prezradí, kto bol prvý. Zvažujte svoje slová. Každé môže byť vaše posledné. Všetci chcú vaše dobro.
nedajte si ho vziať. Nikto učený z neba nespadol, ale hlupákov akoby zhadzovali. Prvou podmienkou nesmrteľnosti je smrť. Tuční žijú kratšie, ale jedia dlhšie. Analfabet musí diktovať. Tam, kde všetci spievajú na jednu nôtu, slová nemajú význam. Svedomie mal čisté, nepoužívané. Zakončiť by sme mali vari niečím veselým, optimistickým, čím si, čo v nás zanechá ten známy pocit, o ktorom sa hovorí, že zohrieva dušu. Súhlasím. Priznám sa, ja aj keď jem napríklad dačo dobré, povedzme na tanieriku sú 2 alebo pravdu povediac 3 zákusky, tak ochutnám trochu z každého a ten najlepší si nechám nakoniec. No a tým zákuskom z neučesaných myšlienok Stanislava Jiřího Leca je pre mňa, verím, že aj pre vás pri rádiu, smutný epigram. Ak totiž patríte medzi mojich ľudí, tak istotne v tom smutnom dvojverši nájdete toľko smiešnosti, že vám dobrá nálada nebude chýbať až do nášho najbližšieho stretnutia. Pozor, teraz ja sám. Smutný epigram. Keď niekomu spadnú gate, je to hrozné. Sotva ich už bude dvíhať graciózne. Želám vám každému kvalitný opasok a dostatok smyslu pre seba iróniu, ak náhodou predsa len raz povolí. Povolenie na úsmev nad sebou samým si musí udeliť každý sám. Do počutia.